Neviem, čo sa deje. Ako mám zliesť? Čo sa deje? Ako mám zliesť? Zložte ma niekto. Ja sa bojím. Počkaj, zoberiem. Ines, počkaj. Počkaj, však ťa zobereme. To je... Preboha! Ty koko, životný skok! Ja sa na to nechcem. Jomo! Ideme! Ja nechcem ísť pozrieť na píne. Nehaj ma! Nehaj ma! Nechaj sa niekto. Je to v pohode. Je to? Môžeš mi dať fľašu. No nemôžem. Daj mi to. Počkaj, ale počkaj, zober ešte jednu. Poďak. Ne, počkaj. Konflikty, pičovinky. Pohode, všetko pohode. Pozri, Pirát. Poď, daj mi to na rovinu. Otvor nás. Otvor nás. Tak to by som to poviem, poď. Fotím, počkaj, natáčam. Počkaj, natáčam.